Pán Ježíš Kristus, otec Valér, tak donesla jsem vám už prvé a vlastně aj druhé zastavení na krížové cestě. Sestra Ilonka, já to velmi vážím, ale žádal jsem vás, abyste ty obrazy se mně vláčila, veď pozrite, nemám ich kam dát. Ale ako, no veď to nie sú pekné. Pozrite sa, veď tuto nie je žiaden cirkevný výjav. No pre mňa majú citovú hodnotu. Ale toto by sme dali všetko vyššie a tuto by som potom mohla umiestniť takto jeden vedľa druhého tú krížovú cestu, však ja to mám premyslené. Prosím vás, nechajte toto. Ano. Nevidíte, že je tých obrazov už plná stena. Ale veď už aj ďalšie sú objednané. Ja to musím povešať. Ja vás prosím, aby ste rešpektovali moje súkromie. Ja potrebujem byť niekedy sám. Rozjímať. Tomu rozumiem. Tak prosím. Veď aj Ježiš meditoval 40 dní na pláži. O áno, áno. Áno, áno. Na púšti. Piesok ako piesok. Ja už musím ísť. S Pánom Bohom. Nech vás síla sprevádza, sestra. S Pánom Bohom. A kam idete teraz taký nabalený? Meditovať. Do púšte.